Vítajte vo svete nerezovej ocele spoločnosti Rea S. Volám sa Ea a som virtuálna asistentka marketingu v našej spoločnosti. V nasledujúcich minútach vám vysvetlím, čo je to nerez a ukážem, aké sú jeho výhody, v čom sa jednotlivé typy ocele odlišujú a kde všade nachádzajú svoje praktické uplatnenie. Pojem nerez alebo inox sú zaužívané, ale technicky nesprávne označenia pre nehadzavejúcu oceľ. Sú to historické obchodné značky. Správne hovoríme o nehadzavejúcej oceli, no v praxi a na internete sa najčastejšie používa skrátený názov nerez. Existujú aj ďalšie pomenovania ako antikorózna oceľ, antikono či korózii vzdorná oceľ. Nehadzavejúca oceľ nehadzavie vďaka obsahu chrómu nad 10,5%. Tento prvok vytvára na povrchu ocele tenký ochranný film, ktorý sa dokáže samovoľne obnovovať. Preto si nerez zachováva odolnosť aj po mechanickom poškodení a je spoľahlivým materiálom s použitím v rôznych prostrediach. Nerezové ocele rozdelíme podľa štruktúry, ktorá závisí od obsahu chrómu a niklu. Austenitické ocele, triedy 200 a 300, napríklad IC 304 a 316, majú vysoký obsah chrómu a niklu, čo im dáva najlepšiu odolnosť proti korózii a dobrú tvárnosť. Feritické ocele obsahujú viac chrómu, ale nízky obsah niklu, vďaka čomu sú stabilné a dobre zvárateľné. Martezitické ocele majú stredný obsah chrómu a minimálny obsah niklu, čo im dáva vysokú tvrdosť a pevnosť, ale horšiu zvárateľnosť. Duplex ocele kombinujú vlastnosti austenitických a feritických ocelí. Majú vyšší obsah chrómu, stredný obsah niklu a poskytujú mimoriadnu pevnosť a odolnosť voči korózii v prostredí s chloridmi. Existujú aj tzv. Precipitačne utvrdené ocele, ktoré dosahujú špecifickú pevnosť tepelným spracovaním. Austenitické ocele 304 a 316 pôsobia na pohľad veľmi podobne, ale ich chemické zloženie a vlastnosti sa líšia. Oceľ 316 obsahuje molybdén a vyšší podiel niklu oproti 304, čo jej dáva výrazne lepšiu odolnosť voči lokálnej korózii, najmä v prostredí s obsahom chloridov. Molybdén tiež zlepšuje jej mechanické vlastnosti pri vyšších teplotách. Nikel prispieva k lepšej koróznej odolnosti, najmä v kyslých alebo agresívnych médiách a zároveň podporuje ťažnosť a stabilitu austenitickej štruktúry. Verzia 316L má nižší obsah uhlíka a je modifikovaná tak, aby minimalizovala riziko medzizrnej korózie. Ideálna je v aplikáciách, kde dochádza k tepelnej expozícii, zváraniu alebo agresívnemu prostrediu. Z praxi to znamená, že ak hľadáte oceľ pre agresívnejšie prostredie, napríklad slaná voda alebo chemikálie, výber 316 alebo 316L je často rozumnou investíciou. Naopak v menej náročných podmienkach, v interiéroch, potravinárstve, architektúre často postačuje trieda 304, ktorá je lacnejšia, ľahšie spracovateľná, no stále spoľahlivá vo svojej triede. Ak budete potrebovať vedieť viac, na našom webe nájdete ďalšie informácie o najbežnejších nerezových akostiach a tiež porovnávaciu tabuľku medzi európskymi, ruskými, americkými a inými označeniami akosti, ktorá vám uľahčí orientáciu pri výbere správneho materiálu. Vďaka týmto informáciám si budete môcť rýchlo a jednoducho overiť, ktorá akosť najlepšie vyhovuje vašim požiadavkám. Prípadne nás kontaktovať a priamo nakúpiť materiál v našom nerezovom e-shope. Náš sklad sa nachádza v logisticky výhodnej lokalite v strede Slovenska, v blízkosti hlavných dopravných ťahov. To nám umožňuje rýchlu a efektívnu distribúciu tovaru za konkurenčné ceny. Sme tu pre vás. Kontaktujte nás telefonicky alebo objednajte prostredníctvom nášho e-shopu nerezový materiál, rýchlo, spoľahlivo a dostupne. Keď nerez tak teraz, keď firma tak reas.